Ahojte, volám sa Pavel Knor a pracujem v spoločnosti Pizzasell ako web developer. Práve mi vyšiel nový článok, ktorým sa venujem webfontom. Webfonty sú stále používanejšie, avšak môžu výrazne spomaliť váš web. V článku som spomenul niekoľko spôsobov používania webfontov, ich výhody či nevýhody. Ak chcete zlepšiť svoj web, určite si prečítajte môj nový článok.